Ja osobne som bol skutočne veľmi kladne prekvapený s tým, ako Rádio Žilina nastúpila. Skutočne ja som sledoval viacero rádií v rámci slovenského vysielania. Bohužiaľ musím konštatovať, že väčšina tých vysielaní bola ubohá. A televízia, i keď televízia Sever alebo televízia a tak ďalej, určite sa nemohla nejakým spôsobom rekriminovať do problémov rozhlasu. A z tohoto titulu chcem povedať, pretože je tu televízia Sever, že rozhlas a Rádio Žilina nastúpilo s takou vehemenciou, s takým krásnym programom a s takým spektrom programu, ktorý v podstate ma zaskočil. Doslovne zaskočil a v tom dobrom slova zmysle, že skutočne môžem povedať, ľudia, Slováci, počúvajte televíziu alebo rozhlas zo Žilina, pretože to je ten správny rozhlas. Ja samozrejme môžem len povedať toľko, že úloha primátora nie je len úloha človeka, ktorý je na čele mesta, pretože to by bolo veľmi krátkozraké, samozrejme. Ale v konečnom dôsledku by sme mohli rozprávať o hromade projektov, ktorých chystám. Samozrejme, že chystám a nielen ja, samozrejme chystá to mestské zastupiteľstvo. A v konečnom dôsledku, keď mesto chce preinvestovať zo pár 100 miliónov slovenských korún v rozpočte mesta, tak samozrejme to nie je zanedbatelná čiastka. Všetci ľudia, ktorí do toho môžu hovoriť, tak hovoria. Ide o kanalizácie, ide o vodovody, ide o plynofikáciu, ide o opravy ciest a samozrejme aj o ukončenie treba z Hlinkového námestia alebo Mariánskeho námestia, ale v konečnom dôsledku my Slováci by sme si mali uvedomiť, že musíme robiť niečo aj pre naše slovenské dejiny a v konečnom dôsledku ten dvojkríž, ktorý teraz je tak veľmi proklamovaný na tom Dubni, tak to je veľmi aktuálna téma. Jedno vám poviem, že skutočne som veľmi prekvapený s tou profesionalitou, s ktorou ste nastúpili, pretože druhé rádia nastupovali s veľkým diváckým ohlasom, ale v zápornom slova zmysle. A ja osobne si myslím, že Rádio Žilina je také bombové, že ja iné rádio proste nepočúvam v rozsahu Žiliny, nepočúvam iné rádio, len Rádio Žilina. Ďakujem.